Táto spolupráca trvá 25 rokov a už 42 mladých ľudí úspešne obhájilo PhD v Groningene, čo je obrovská masa mladých ľudí a čo je ešte lepšie na tejto spolupráci je, že väčšina z nich na Slovensku zostala a využíva ten potenciál, ktorý získal v tej spolupráci pre prospech Slovenska. V rámci nášho doktorandského programu ponúkame študentom jedinečnú kombináciu výhod. Na jednej strane majú prístup k veľmi dobre rozvinutému výskumnému prostrediu na Slovensku a podpore svojich kolegov. Na druhej strane môžu využívať bohaté zdroje, ktoré ponúkame v Groningene, vrátane našich dlhoročných skúseností s výcvikom doktorandov, odborníkov na štatistiku a ďalších podporných systémov. Tým cieľom bolo vlastne pomôcť tým regiónom, ktoré sú viac zanedbané, viac zaostávajúce, aby mali mladých vedcov, ktorí prinesú ten pokrok do toho regiónu. Aktívne premýšľame o tom, ako prehlbiť našu spoluprácu. V budúcnosti si vieme predstaviť intenzívnejšiu kooperáciu na organizačnej úrovni v rámci konzorcií EÚ. Radi by sme sa aj naďalej sústredili na oblasti, kde sme už v minulosti dosiahli významné výsledky, ako napríklad na výskum dospievajúcej mládeže, znevýhodnených skupín s nízkou zdravotnou gramotnosťou, na výskum v oblasti rómskych komunít, izolovaných a marginalizovaných skupín. Rovnako sme otvorení aj iným témam, ako sme to urobili aj v prípade veľmi aktuálnej otázky pandémie, kde sme sa pohotovo rozhodli preskúmať jej vplyv a dopady pandemického manažmentu z dôvodu rýchleho prijímania opatrení na zdravotníckych pracovníkov, čo sme úspešne realizovali na Slovensku a taktiež v Holandsku. Keď vidím, ako sa tí mladí ľudia menia počas tých 4 rokov, ako sa nadýchnú, ako sa vlastne rozvinú, ako rozpriahnú tie krídla, tak by som bola hrozne rada, aby túto príležitosť zostalo čo najviac mladých ľudí a verím, že k nám prídu a ďalší mladí, talentovaní, že si to vyskúšajú a že sa takto stretneme pri obhajobe opäť. Naša sieť pozostáva z vysoko kvalifikovaných odborníkov na slovenskej aj holandskej strane. Srdečne vás pozývam, aby ste sa k nám pridali, využili náš duálny PhD študijný program a podieľali sa na zhromažďovaní nových dôkazov o spoločensky relevantnom výskume, pretože to je základ našej spolupráce. Adresovať spoločenské problémy a pokúsiť sa ich vyriešiť novými dôkazmi.